prvých dňoch nového roka boli na sociálnych sieťach mesta Spišská Nová Ves obyvatelia upozornení na dočasné uzatvorenie nového cintorína. Dôvodom boli nájdené stopy medveďa hnedého. Mestská polícia z tohoto dôvodu vykonala prvotné opatrenia, vec bola konzultovaná s poľovným združením. Konzultované to bolo so správcom cintorína, ako aj so zasahovým tímom medvedia hnedého. Došlo k dočasnému uzatvoreniu cintorína. Následne členovia hliadky mestskej polície cintorín a jeho okolie monitorovali s termovíziou či umelým osvetlením. Ďalšie pobytové stopy však nenašli a tak bol cintorín opäť sprístupnený pre verejnosť. Navštevníci cintorína sú upovedomení o tom, čo sa udialo, aby dbali na zvýšenú opatrnosť. Ale ja verím, že sa jednalo o jednorazovú návštevu medveďa a pravdepodobným dôvodom bolo to, že medveď bol vyrušený používaním pyrotechniky, nakoľko došlo k nejakým svetelným efektom a zver to vníma oveľa citlivejšie ako ľudia. Podľa zoológa Milana Barloga sa môže medveď v zime ľahko prebudiť. Vplývať na to môže napríklad aj teplejšie počasie. Podľa mňa áno, toto je s veľkou pravdepodobnosťou medveď. Má pekne vidno zadný teda otlačok, tú petu, prsty. Pazúry. Niekde má otlačený aj piaty pazúr, čo málo kedy teda býva, ale zrejme to je tým, že je to vrstva snehu, do ktorej tá stopa zapadla. To je prakticky mesto ešte, intravilan. Nie je tu žiaden les nikde, tak neviem, mal by aj spať ten medveď ešte. My sme prišli len na sviatky teraz tu na 2 dni a tak chceme navštíviť, viete, najbližší príbuzný. Tak už riskneme, že spoliehame sa, že tu nebude, no, cez deň. My sa nebojíme, lebo na Orave je viac medveďov a myslím si, že počas dňa tu medveď nebude. Záhada, je to dosť zvláštne, lebo hovorím, revír ako prirodzený výskyt medvedia je na opačnej strane mesta vo Volovských vrchoch. Keby sme toto našli niekde v Noveské Hute alebo na Ferčekovciach, povedzme, alebo niekde tak, tak by som sa nečudoval. Aj napriek tomu, že je cintorín opäť sprístupnený pre verejnosť, hliadky mestskej polície ho budú naďalej monitorovať. Po konzultácii s pracovníkmi zasahového týmu Sever bol dohodnutý postup, že v prípade opakovaného zistenia pobytových známok vecne príslušní sú prevziať oni, nakoľko sa jedná o chránenú šelmu. Je to vlastne v rámci intravilánu mesta. Takže nejaký odstrel v tomto prípade neprichádza v úvahu. Mestská polícia je pripravená na prípadné nečakané návštevy medveďa. Máme samozrejme aj oprávnené použitie zbrane v týchto prípadoch, ako aj prostriedky tzv. EPX Protector, najmodernejší systém, ktorý pod vplyvom vysokého tlaku vymrzte vlastne kvapalinu, ktorá obsahuje sozotvorné a peprové nejaké látky a tým medvedia vlastne vedia odradiť. Veľkým lákadlom zvyknú byť pre medveďov aj sviečky alebo takéto občerstvenie, no v tomto prípade stopy zvieraťa k hrobom neviedli. Mestská polícia žiada návštevníkov cintorína, aby im prípadné ďalšie spozorovanie medveďa oznámili.